Pozor, čas sa kráti. Ikonické SUV Alfa Romeo Stelvio s výnimočne odladeným podvozkom a spaľovacími motormi bez elektrifikácie si bude možné objednať už len do 30. apríla 2025. Potom sa uzavrie ďalšia kapitola milánskej automobilky. A čo Alfa Romeo Stelvio ponúka? Pod kapotou Stelvia bije srdce v dvoch verziách. 2-litrový benzín s výkonom 280 koní alebo 2,2 diesel s výkonom 210 koní. Každý model má pohon všetkých kolies, ktorý je označovaný ako Q4. Plynulé radenie zabezpečí precízna automatická 8-stupňová prevodovka ZF. To všetko so štvoročnou zárukou alebo nájazdom 100 000 kilometrov. Teraz máte poslednú možnosť vlastniť nové Stelvio na legendárnej platforme Giorgio, dostupné vo výbavách Sprint a Veloce. A potom je tu ešte výbava Tributo Italiano. Špeciálna edícia s talianskou trikolórou na spätných zrkadlách a hlavových opierkach. Aj keď ju už nie je možné objednať, skladové kusy sú ešte dostupné. A pozor, je za cenu nižšej verzie Veloce, pričom získate výbavu navyše v hodnote 4800 €. Obsahuje napríklad aktívne pruženie, 21-palcové disky, audiosystém Harman Kardon, kožou čalúnenú prístrojovú dosku a bezdotykové ovládanie zadného kufra. Stelvio však už v štandardnej výbave ponúka bohatú výbavu. Full LED Matrix svetlá, 12,3-palcový digitálny prístrojový panel, adaptívny tempomat, bezkľúčový vstup a štart a všetky moderné asistenčné systémy. Alfa Romeo Stelvio patrí medzi najlepšie SUV vo svojej triede. Je to zážitok z jazdy, vášeň a taliansky charakter v jednej línii. Zastavte sa v Autobeky Žilina a nezabudnite, objednávky končia 30. apríla 2025.